Príjemný štvrtkový večer a dnes sú pre vás pripravené ružinovské správy. Vítajte pri ich sledovaní. Základná škola Drieňová tentokrát otvorila brány rodičom svojich žiakov. Tí si tak mohli pozrieť, ako prebiehajú hodiny a ako sa ich dieťa prejavuje v škole. Deň otvorených dverí býva väčšinou pre záujemcov o školy. Na základnej škole Drieňova sa rozhodli, že takýto deň urobia pre rodičov svojich žiakov. Takto v decembri v podstate je rovno po rodičku, aby rodičia mohli prísť pozrieť sa jednoducho na hodiny. Ide, ide naozaj o to, že nemáme čo skrývať, budeme radi, ak rodičia sa prídu pozrieť a presvedčiť sa o tom, že naozaj to vyučovanie je u nás kvalitné. Do ktorej triedy ste dneska prišli na tento deň otvorených dverí? do tretej a triedy na vyučovanie pána učiteľa Silardyho. Prišla som sa pozrieť, lebo to vyzeralo veľmi zaujímavo, ako má svoje hodiny. Vnúčky, vnúčky tu mám dve. Chodili mi tu aj deti, syn aj dcera, tak teraz som sa prišla pozrieť. Nič sa tu nezmenilo, trošku z Rodičia tak mali otvorené dvere do všetkých tried a mohli svoje deti pozorovať, ako v škole pracujú. Dole ich už čakajú naši najstarší, ktorí ich zavedú, kam si vlastne zaželajú, kam by sa chceli ísť pozrieť. Zároveň s tým dostanú do ruky nejaké letáčiky, je tam aj naša výročnica a takisto kronika. Chcela som vidieť, ako sa prejaví na hodine, ako sa správa, ako sa bude hlásiť. Pre televíziu Ružinov, Mariana Podlucká.